Kickert a Pera. Dnes sa teda ich súboj zopakuje. A je všetko pripravené na začiatok posledného zápasu tretieho hracieho dňa v pražskej skupine medzi Rakúskom a Švajčiarskom. Marko Rossi úspešný na buli. Tvrdá delovka, ktorá zapadla do siete. Chcel sa viacerým hráčom, povedzme, že šmíka na ľadovej ploche, ale teraz ďalšia obrovská príležitosť a puk skončil za Rettomberom. 73 sekúnd majú v dispozícii Helvéti v tejto početnej výhode. Ambil priťukol Leflovi, Osi bude páliť, gól! Ďalej však pokračuje Rakúska snaha niečo vymyslieť v útočnom pásme a teraz by to predsa len mohlo výjsť. Haudumová veľmi tvrdá strela, ale aj veľmi nepresná. Unterweger, Zwerger, rýžný pás na Haudumá, ten prekonáva Rettaveru. Hral si Berčiho, Lefo, Josi, Josiho prihrávka a nebezpečenstvo, ktoré končí gólom. Znížené na 2-3. Išli potenciálne poprvýkrát v tomto dueli do vedenia, pretože za stavu 3-3 stále konštatujeme, že Švajčiari v tomto zápase nevyhrávali, ale v tejto chvíli to neplatí. Hišier v útočnom pásme. Hišier zatiaľ 1-1 v tomto zápase, ale môže svoje štatistiky vylepšiť a ich vylepší. 5-4. Hráč, ktorý nakorčuloval už viac ako 6 kilometrov. V tomto zápase tvrdá strela od Josiho. Hišier spoza bránky, gól! Ambil ubytečovaný do stredného pásma, už to Rakúšania nestihnú. Tento zápas sa napokon predsa len skončí víťazstvom švajčiarskeho výberu. A to v pomere 6-5.